Viete, ja mám dosť, musím si zaklopať, dúfam, že to je drevo a nie je nejaký laminát, že mám dosť taký spokojný život. Môžem povedať, že netúžim po jachte a neviem akých domoch a autách. Mám to, čo potrebujem, mám skvelého manžela, mám dobré, múdre deti, mám svoju prácu, ktorá ma baví, mám svoje koníčky. Takže a keď sledujem aj včera s tou mačkou a čo ja viem, až mi je zle, keď vidím, čo sa deje, alebo keď pozerám, že tam púšťajú také veci ako farma a farmár mladá žena. To je také hrozné. Pre mňa až nepochopiteľné, že tento konzum a koľko ľudí to pozerá tak. Ale človek sa tomu nevyhne, keď pustí televíziu, že reklamy sú na tom obutávke, alebo keď prepínate. A vlastne účelovo tie moje knihy, keď je ten balast okolo nás, ako snažím sa aj ten svoj vnútorný pocit šťastia do nich preniesť a účelovo končia dobre. Všetky moje knihy, ktoré som doteraz, všetky tie 3, ktoré som napísala, schválne je tam ten koniec pozitívny, dobrý. Vyrastala som na slovenských rozprávkach. Ako v rozprávke, musí sa to končiť dobre. A táto kniha, táto posledná, o ktorej pani riaditeľka hovorila, tam som koniec nenapísala ja. Ak to môžem tak povedať, tam koniec napísal vlastne osud. A ja som ten príbeh len nejako sprostredkovala a reprodukovala, aby som vám to aspoň trošičku priblížila. Ešte stále sa mi o tom veľmi ťažko hovorí, ale práve táto kniha istým spôsobom bola aj mojou osobnou terapiou.